Chodívate na preventívne prehliadky k lekárom? Áno, chodím. Pravidelne sa? Áno. A k akým lekárom? Zubným lekárom, aj všeobecným a akože na gynekológiu. Chodívate na preventívne prehliadky k lekárom? Tak na preventívne občas, ale ináč nie. Pokiaľ nepotrebujem, nejdem. A prečo nechodívate pravidelne? Však pokiaľ sa cítim zdravý, tak nepotrebujem tam chodiť. Majú dosť ľudí, pacientov, tak na čo ich mám ja zaťažovať? Chodívate na preventívne prehliadky? Áno, chodívame aj s manželom. Pravidelne navštevujete? Áno, navštevujeme. Akých lekárov konkrétne? Tak prvo všeobecných a tí vás potom už pošlú, kde potrebujete ísť. Čiže aj zubných, alebo aj ešte zubných, akých napríklad? Aj zubnému, aj viete, ako všetkých lekárov, čo treba, čo vás trápi, tak vás potom už proste pošlú. No. Chodíte na preventívne prehliadky k doktorom, k lekárom? Áno, chodím. A prečo? No, lebo som zamestnaná a zo zamestnania musím. A zase aj kvôli sebe. Takže aj povinnosť je to vaša, ale aj dobrovoľne, áno? Áno, tak. Dobre vedieť, aby človek vedel, že na čom je a ako má zdravotný stav, aby sa mohol vyvarovať. Aké preventívne prehliadky navštevujete? U ktorých lekárov? O, pani doktorku, kardiologičku, ženský samozrejme. No tak, čo príde? Napríklad zubný lekár? No, aj to. Treba. Chodívate na preventívne prehliadky? Nechodím. A prečo nie? No tak zatiaľ nebolo to treba. A tak preventívne, keby náhodou niečo? Nie, moja, no tak čo, že mám skoro 80 rokov, tak čo. Takže. A nechodím. Skôr z časového hľadiska, alebo kvôli čomu? No, nechodím, no nič ma neťaží za ten čas, tak nechodím. Chodívaš pravidelne na preventívne prehliadky k lekárom? No, áno. A prečo? Aby som bol zdravý. A k akým lekárom, keď už ideš na tie preventívne, tak akých lekárov navštíviš? Všeobecnému a k zubárovi. Iba týchto dvoch? No, áno. Chodívate pravidelne na preventívne prehliadky k lekárom? No, pravidelne. No tak ja po 50-ke už by som mal chodiť každé 2 roky. A bol som pred 2 rokmi, no. Na budúci rok ma to čaká zatiaľ. No. No, akých lekárov navštevujete, keď idete na tú preventívnu prehliadku? No ja už musím aj tých urologických a takýchto. No. Očných, hlavne ušných. Hej. My už ako starší ľudia už aj špatne vidíme, aj špatne počujeme, takže komplet si dám spraviť vyšetrenie, no. Čo sa dá. Vy chodívate pravidelne na takéto prehliadky? Áno, ja chodím pravidelne, ako už po 50-ke gynekológ a zubár, to je automatické. Chodívate pravidelne na preventívne prehliadky k lekárom? No, hej, keď musím z práce. Ale nie, chodívam, jasné. Takže pravidelne, áno, poctivo chodívate? Chodívam, áno, chodívam. A prečo? Iba kvôli tomu, že musíte, alebo je to aj z vlastnej vôle? Viac menej áno. Obvodnému musím z práce a zubár, ak nechcem za všetko na ďalší rok platiť, tak jasne, že idem v priebehu roka. Aspoň raz. Chodívaš pravidelne na preventívne prehliadky k lekárom? No, pravda. Chodívam. A k akým? K Lehockej. Čiže všeobecný lekár a ešte aký lekári? Zubárovi. A to je všetko. A prečo chodíš pravidelne? Tak lebo sa to má. Ček, musím si dať pozor na zdravie. Takže poctivo na to dávaš pozor, áno? Pravda. Chodíte pravidelne na preventívne prehliadky? Nie. Prečo nie? Lebo som v práci, nemám čas a kým som zdravý, tak je dobré. Mhm.